Tak krátko sme boli súdržní, vtedy v 68. Ľudia chcú zmenu. Tak čo urobíme? Vymeníme 14 miliónov ľudí alebo komunistickú stranu? Veľmi krátko. Spojencom sa to nebude líbiť. Brežnev mi jednom kuse vypisuje varovné listy. Iba jednu jar. Komunistická partia Čechoslovakii не контролирует ситуацию. А одно это. Если те же русы придут. Если Дубчик не примет нужные меры, то их примет Брежнев. Верил сам, что нас советы не хотят покрачивать в реформах. Почему это делают? Линчуйте нас! Почему не забьете? Вы сюда. Veril som. Za čo ty žiješ? Súdruh Byľak, opýtaj sa ich, čo vlastne chcú. Chtějí, aby sme dodatečne odsouhlasili agresii. Lebo veriť a dúfať je ľudské. Ľudské. A naivné. Nemôžem to podpísať. Pristúpim k podpísaniu. Rezultáty Второй мировой войны для нас неприкосновенны. И мы будем их защищать даже ценой новой войны. Целую Украину охромили. Dnes som nepriateľom číslo 1.